Ahojte pri Evangeliu inak, krátkom videu, kde sa zamýšľam nad múdrosťou Krista, ako súvisí s nejakou filozofiou, modernou psychológiou, prípadne múdrosť Krista vo svetle mojich vlastných skúseností a názorov. A dnes by som sa chcel zamyslieť nad vojnou, ktorá prebieha v nás. Máme tu konflikty svetové momentálne, Ukrajina, Čína, Tajván, Palestína, Izrael a tak ďalej. Je toho veľa, je to veľmi smutné. Ale je tu ešte väčšia nejaká vojna, ktorá prebieha vnútri v nás. A je to vojna medzi našim dobrými a našim zlými a medzi našim dobrým anielikom, zlým anielikom, ktorý nám sedia na pleciach. Vojna medzi srdcom a démonom, hej. Našim vlastným srdcom, ktoré nám hovorí, čo máme robiť. A démonom, ktorý nás ťaha dole, hej, cez nejaký strach, cez nejakú lenivosť. Nejakým hláskom, ktorý nám hovorí, že nedokážeš to, nedáš to, nie si dosť dobrý. Tieto hlasy nie sú niečo, čo vyslovene, že počujete, ale je to istý taký vnútorný, veľmi jasný pocit, keď vieme, čo máme robiť a čo nemáme robiť. A pokiaľ sa riadíme démonom, alebo tým zlým hláskom, alebo naše skutky sú proste zlé a nesprávne, prehlbuje sa náš smútok, naša depresia, naše nešťastie, naša frustrácia. A tam, kde by sme mohli byť a tam, kde sme, čím viac sa to sa zväčšuje, tá priepasť, o to viac sa cítime smutní. Pokiaľ dokážeme tú priepasť uzatvárať a dokážeme sa približovať k nejakému obrazu seba, k počúvaniu vlastného srdca, k robeniu správnych rozhodnutí na základe toho, jak to úprimne v hĺbke cítime, tá medzera sa zmenšuje a prichádza do života pokoj, radosť, pocit naplnenia, pocit proste kvitnutia, hej. Martin Seligman to volá floriš, proste kvitnutie, keď žiješ z momentu na moment svoj život najlepšie ako vieš. Nič viac nedokážeš proste v tomto živote urobiť a toto je cesta k nejakému pokoju a šťastiu. Prajem nám všetkým, aby sme tento ultimátny boj, hej, v rámci tej temnoty proste, ktorá sa deje vo svete, ktorá niekedy je prítomná aj v našich srdciach, aby sme tento boj viedli dobre a aby sme ho vyhrávali. Pokiaľ budeme žiť, nikdy ho úplne nevyhráme, vždy tu proste bude toto nápetie. A to je dobre mať na pamäti, ale pokiaľ náš mindset bude taký, že sa nevzdávame a vždy, keď nás život zrazí na zem, tak vstaneme, tak sme na dobrej ceste a verím, že nás Boh nájde stať ako víťazných, ako tých, ktorí vlastne sami seba. Prajem vám všetkým požehnaný deň a veľa síl do dnešných bojov.